srdečne vás pozývame na Browning Feeder Cup. Prvý ročník dvojdňových pretekov v love na feeder o ceny v celkovej hodnote 3000 eur sa uskutoční 2. a 3. júna na kanáli Váhu v Maduniciach. Všetci pretekári budú odmenení. Ako sprievodný program sa v nedeľu 3. júna uskutoční Browning Kinder Cup, detské feeder preteky. Štartovné zdarma, hodnotné ceny a každé dieťa bude odmenené. Generálnym sponzorom feederových pretekov Browning Feeder Cup je Sports, veľkoobchod s rybárskymi potrebami. Mediálny partner Ryby, Rybky, Rybičky. Všetky informácie a prihlášku nájdete na www.sports.sk.